Poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. Keď som slabý, môžem nad tým plesať. Keď som slabý, 2 Korinťanom 12:10. Keď som slabý, sílu mám, tebke šancu nedávam. Čas je vzácný, len hlubo ho neprepás. Čas je vzácný, Efezánom 5:15-16. Čas je vzácný, Isus len z nudy činím pokánie. Podľa tvojho slova, Páne môj, Ján 8:32. Ján 8:32. Podľa tvojho slova, Páne môj, podľa pravdy túžim kráčať. Všetko môžem, aj ruku do ohňa klásť. Všetko môžem, 1 Korinťanom 6:12. Všetko môžem, no pozor dám, hriech si žiada svoju daň. Božie slovo je môjim svetom zatriasť. Božie slovo, Hebrejom 4:12-13. Božie slovo ma odhalí, preskúma a uzdraví. Podľa tvojho slova, Páne môj, Ján 8:32. Ján 8:32. Podľa tvojho slova, Páne môj, podľa pravdy túžim kráčať. Hej! A poďme vyznať. Podľa tvojho slova, Páne môj, Ján 8:32. Ján 8:32. Podľa tvojho slova, Páne môj, podľa pravdy túžim kráčať. Hej! Podľa tvojho slova, Páne môj, Ján 8:32. Ján 8:32. Podľa tvojho slova, Páne môj, podľa pravdy túžim kráčať. Podľa tvojho slova, Páne môj, Ján 8:32. Ján 8:32. Podľa tvojho slova, Páne môj, podľa pravdy túžim kráčať. Amen. Podľa tvojho slova, Páne. Zaplav ma láskou, občerství ma, prichádzam s básňou, premieňaj ma. Nech smelo môžem
môžem predstúpiť až pred tvoj trón. Daj mi napiť úhas môj smet. Kristus medzi nami. Tak chceme sa podeliť o tom, ako Boh zachránil našu cerku. 22.2.2024 Ninke zistili, že má nádor na obličke. Ale v obranu nám podali, že je veľký nádor. A to bolo všetko. Naozaj to bola taká rana do srdca, že boli sme tam my dvaja s manželkou a Ninka. Nikto viac. Sme sa stredali. Išiel som von, som sa vyplakal, išla manželka. Nevedeli sme, čo robiť. Potom sme zavolali doma rodine. Lukášovi sme zavolali. Lukáš bol v Bratislave. Naozaj veľká vďaka za Lukáša. Hneď obvolal lekárov. Hneď piatok sme boli v Košiciach. Čakali nás tam, zobrali Ninku. Ďalšia správa. Ten nádor bol 10 cm. A ešte na to metastáza na pľúcach. Tak, sme dostávali chemoterapie, Ninka, a naozaj bol to veľmi ťažký čas, zároveň veľmi požehnaný čas.
Bolo veľmi ťažké, keď Ninka začala mať také stavy, že proste nevládala, ležala. Začali vlásky vypadávať, nemala vôbec vlásky na hlave. Toto bolo asi pre ňu najväčšia bolesť, lebo mala veľké vlasy. A čo sa udialo v nemocnici, to vám povie manželka. Tak keď sme boli v nemocnici, tak bol to naozaj veľmi ťažký čas. Sme to nečakali a stále som si tak kladla otázku, že kde sme to, Bože, kde to sme dopadli. Ale vystracala som vieru v Boha a pomáhalo mi to, že som naozaj celý svoj život odovzdala Bohu a neprosila som Boha o to, aby ju uzdravil, ale aby sa On oslavil, keď to chce On. Nech urobí to, čo chce On, niečo chceme my. Mala som veľkú bolesť v srdci, pozerať na to, aké má bolesti a čím si prechádza v takom mladom veku, v detstve a mnohokrát si nevážime svoj vlastný život a chceme premárniť svoj život. Chcem vás vyzvať, keď prežívate niečo ťažké, odovzdajte to Bohu. Nie z vlastnej sily, ale Boh má moc uzdraviť každého. Je tu živý dôkaz. A v nemocnici Ninka bola s jednou kamarátkou, ktorá 6 mesiacov nechodila a 6 mesiacov nerozprávala. Ani slovko. A Ninka sa začala modliť jeden večer Otče náš. Na druhý deň ráno tá Elvírka povedala Ninke po romsky, tu sa milí kamarátka. Začala chodiť. Ona prvá bola prepustená. A ďalší dvaja boli uzdravení, že Ninka sa za nich modlila. Keď mala tie najväčšie bolesti, tak ja dole v jedálni som proste nezvládal, som plakal a ona len volala nás. Ona bola v obývačke, strašne veľké bolesti mala. Že proste poďte, pomôžte mi. Išla manželka, viete čo chcela? Že by sa modlila Otče náš. Ona nebola upretá na tabletkách. Mala istotu v Pánovi. 5-krát Otče náš sa pomodlila, bolesti odišli, nemala bolesti. Hrála sa. Že proste nič Bohu není nemožné. Všetko je možné Bohu. Ten, kto verí. Ninka je tu, zdravá. Lekár povedal, vaša dcera je zázrak. Posledné CT bolo urobené. Je čistá. Zároveň chcem poďakovať celému spoločenstvu za každú modlitbu, za každú finančnú pomoc, za všetko, že ste stali pri nás. Bolo to veľmi cititeľné, až lekári povedali proste, keď bola Ninka s Elvírkou na izbe, sestričky povedali, že je to zázrak. Z tej izby vychádza žiari svetlo. Tá Elvírka začala rozprávať, smiať sa, fungovať. Proste Boh je živý. Aj naše vzťahy v rodine sa obnovili skrze toho všetko, čo sa udialo. Chcem vás pozbudiť. Verte, Boh je živý. Ďakujem vašu modlitbu. Amen. Barara.
tu. Ježíš, Mešajďa. Duša Svetode, Duša Svetode, Duša Svetode, Ježíš. Duša Svetode, Duša Svetode, Duša Svetode, Amen, paradas, amen, paradas, Dios sveto nám, o Ježíš, todo kaj sa tu, Ježíš, Mešajďa. Tak priatelia, ak sa vám to páčilo, ak vás to zaujalo, tak ako sme mali Savore Kúrke 1. januára, z ktorého zábery ste pozerali, tak vás pozývame na ďalšie Savore Kúrke tu na Sigorde 2. februára v čase od 14. do 18. hodine. Príďte, nenechajte si to ujsť.